Jeden z fanúšikov, ktorý včera sledoval futbalovú vojnu na pasienkoch z tribúny, zostal na svojom mieste aj vtedy, keď do jeho časti sektoru nabehli rozbesnení fanúšikovia Sparty Praha v rukách so železnými tyčami. Na chvíľu sa postavil, upil si dačo z fľašky a opäť sa posadil. Ako jediný v sektore sledoval vyčíňanie fanúšikov, ako by sa nič nedialo.